Toto je realita mestského parku, v ktorom nie sú žiadne konáre, vlastne žiadne kríky. A tu je malý drozd, ktorý vyskočil z hniezda, ešte nevie lietať. Rodičia sú na blízku a vlastne on takto tu bude pobehovať po parku, až dokým ho nejaký pes, mačka alebo nejaký dravec nechytí, lebo v celom parku nie sú kríky. Toto je mestský park v Košiciach. No a máme tu ďalšieho fešaka. Neodletí, lebo nevie lietať.